Ahojte, volám sa Meredvina, som tu zas zo sériou videí o slobode. Dostala som ďalšiu otázku, takže dneska sa budeme rozprávať o tom, takých dvoch extrémov, ktoré nás neslobodňujú. Ako, prečo a ako z toho von? Tá otázka bola, že ako to, keď žijem s Bohom, tak že ma ešte lákajú niektoré zlé veci, alebo že ešte mám niekedy závislosť, alebo upadám do niečoho zlého. No a Biblia nám hovorila, že keď žijeme s Bohom, že keď žijeme s Ježišom, tak že sme boli vyslobodení z otroctva, dokonca z otroctva hriechu. A takisto nám hovorí, že boli sme vyslobodení z otroctva zákona, alebo respektíve takého života pod zákonom, pod takými tvrdými požiadavkami zákona. Čiže toto sú také dve polohy, o ktorých sa budeme baviť. No a ako nás tieto veci zneslobodňujú a ako z toho von. Takže čo je to ten hriech? To je také archaické slovo, dneska sa až tak nepoužíva, ale mohli by sme povedať, ja si tak hovorím takú definíciu, že je to proste niečo, čo nám škodí, čo obližuje nám, druhým ľuďom, vzťahom, komunite, spoločnosti, prírode, svetu, ale niečo, čo nás oberá o slobodu, oberá o radosť, oberá o pokoj. Čiže to môže byť aj proste blbá myšlienka, poviem to tak, čokoľvek proti nášmu dizajnu. Ako keby som zobrala telefón a začala s ním teraz zabíjať klinčeky. Na to ten telefón nebol vyrobený, takže je to proti jeho dizajnu. Takže to je taká jedna kategória vecí, ktorá nám vie ubližovať a ničiť tento život a zneslobodňovať nás. A tá druhá je naopak presný opak. To je takéto, že žijem podľa pravidiel, ale tak akože pod tým tvrdými nárokmi toho zákona. Toto musíš, toto nesmieš, tak toto má byť. A hoci ten zákon sa zdá, že však je dobrá vec, tak čo je teda na tom a prečo to tiež vie zneslobodňovať? Čiže pozrieme sa na tieto dve kategórie. Ako? Takže tá prvá kategória toho, čo nás ničí, toho, čo nám robí zlé, ona môže mať niekoľko následkov. Biblia hovorí, že hriech, alebo teda to, čo nás ničí, že on keď počne, porodí smrť, čiže on akoby na konci dňa nás niekde zabíja. Jasne, môže to byť fyzické, ja neviem, vražda, predávkovanie sa drogami, extrémne, ja viem, alkoholizmus extrémne, na obezita a podobne. Ale môže to byť ale niečo vnútorné, niečo nás zabíja vnútorne tak pomaličky, ako napríklad pasivita, nečinnosť, lenivosť, keď neinvestujeme do seba, keď nerozvíjame svoj potenciál, hej, keď udupávame svoje sny, svoje emócie, tak to ničí vzťahy napríklad, hej. Keď nehovoríme pravdu, vie to zabiť dôveru, že? Napríklad. Keď pozeráš porno, vie to zabiť v tebe čistotu, krásnu schopnosť prežívať blízkosť, intimitu a pozerať sa na ženu ako na cennú bytosť, ktorou sa chceš spojiť. Rôzne spôsoby, rôzne veci nás vedia vnútorne zabíjať, aj napríklad také neodpustenie, horkosť, hej, to vie úplne zabiť niekedy našu ľudskosť, náš súcit, také neodpustenie, nenávisť, rasizmus, zabíja súcit, schopnosť druhých vidieť ako ľudí. Čiže máme tu také rôzne spektrum veci. A teraz otázka bude, ako z tohto sa dostať von, ako z tohto byť slobodný. Ale ešte sa pozrieme na tú druhú polovičku a to je ten zákon, život pod zákonom. Prečo nás život pod zákonom sa neslobodňuje, keď samotný zákon, keď teda bereme, že ten Boží zákon, hej, že dobré a zlé, nie je predsa zlý. Prečo nás tá snaha sa zapáčovať a robiť veci dobre z vlastnej sily dokáže zabiť? Lebo Biblia hovorí, že síce zákon je dobrý, ale život pod zákonom nám prináša smrť a nie život. Takže prečo sa o to všetci stále usilujeme? Poďme sa na to pozrieť. Prečo nás otročuje život pod zákonom? Pretože ty sa snažíš v tej chvíli naplniť veci vlastnou silou. Snažíme sa byť dokonalí, byť dobrý, uspieť, všetko sa zapáčiť Bohu, alebo keď nie si veriaci, možno ten zákon vyzerá inak, možno je to byť in, robiť, čo sa patrí, čo sa nepatrí, čo spoločnosť berie, neberie, čo je in, čo proste druhí ľudia len ocenia. A ono to vlastne celé vedie k tomu, že ťa to motivuje žiť pod výkonom, pod takým tlakom výsledku a toho vonkajšieho, ako to vyzerá, čo si druhý pomyslia, hej, aké to bude v očiach ostatných a v skutočnosti to niekde kriví tvoje motívy a tvoje srdce. To vidíte niekedy, keď aj niekto napríklad dáva na charitu, ale pretože aby to proste bolo vidno, aby to vyzeralo, hej, nie preto, že mu skutočne tak strašne záleží na chudobných alebo na trpiacich, hej. A čiže Bohu ale ide o srdce. Vždycky je tam napísané v Biblii, že jemu ide o srdce, jemu ide o motiváciu, jemu ide o vzťah, jemu nejde o nejaký výkon, ktorý sa zdá, ktorý vyzerá. A keď žijeme pod
zákonom, čo sa nám častokrát stáva, tak nás to vedie aj napríklad k samospravodlivosti, lebo sem tam sa nám to podarí, nie vo všetkom, ale napríklad v niečom, a začneme sa cítiť, že my sme lepší ako tí ostatní. A my sme takí, my môžeme ostatných súdiť, my môžeme druhých, a potom zasa sa stane, že zlyhame a už odsudzujeme aj seba, odsudzujeme tých druhých, dostávame sa do neodpustenia, ťažko sa nám odpúšťa, dostávame sa do horkosti a žijeme pod takou hanbou, pod vinou, pod pocitom nedostatočnosti, menejcennosti alebo nadraďovania sa. Toto je také ovocie toho života pod zákonom a zároveň takéto, že strašne nás to oberá o silu a o energiu. A stále sa len porovnávaš, čo môžem, čo nemôžem, čo si pomyslí kto, alebo čo si Boh pomyslí, alebo čo povie tá autorita, čo henten. A ty nemáš slobodu vlastne vôbec sa sústrediť na to, kto si, na to, čo Boh pre teba má, na dobré veci, na rozvoj, na krasu. Nemáš na to vôbec kapacitu, lebo stále úzkostne riešiš, že čo a ako porovnávaš sa k skadečím. Takže, kde je tá cesta von z toho, aby sme na jednej strane nevyužívali slobodu na to, že budeme si robiť, čo chceme, úplne egoisticky, sebecky, hedonisticky, lebo na to nám je napísané, že nevyužívate slobodu na to, aby ste slúžili len sami sebe a vlastnému telu, ale využívajte slobodu na to, aby ste si slúžili v láske. Že na to nám je daná, že máte všetky možnosti na to, aby ste robili svet lepším miestom, slúžili všetkým ostatným naokolo a šírili lásku, dobro, ktorú je Boh sám. No, lenže my ju koľkokrát využívame presne na niečo iné. My ju využijeme na to, že sa dostaneme do otroctva. No, a ako z tohto teda von? No, tak hovorí nám zasa Biblia, že kde je duch Boží, tam je sloboda a že žite duchom. A vtedy nesplníte tieto žiadosti, tieto extrémy, či už je to sa snažiť zapáčiť, byť samospravodlivý, alebo tú žiadosť, že proste urvať sa, dostať sa do závislosti, do sebectva, do všetkých tých zlých vecí, ktoré nám ubližujú. A teda potrebujeme sa naučiť žiť v duchu. Choďte duchom, žite v milosti. No a že čo to je, choďte duchom, že? Duch Boží je samotný Boh a duch Boží chce vojsť do nás a milovať sa s našim srdcom, vpísať nám svoj zákon, to, čo je dobre, zle, intuitívne, vpísať nám to dovnútra, viesť nás, tak ako keď sa položí surfer na vlnu, alebo sa orol položí na tú vlnu vzduchovú, na ten vietor a potom tak pekne plachtí a nechať sa viesť. Lebo je napísané, že to Boh pôsobí, že vy túžite a aj robíte, čo sa jemu páči. Že to on, keď budeme s ním spolu jedno, takto pekne spletený, tak on bude v nás pôsobiť, že robíme, čo sa jemu páči. Takže problém je, že my sa snažíme tie veci robiť sami, ja sám, ja budem dostatočne dokonalý, dobrý a potom sa jej nabijeme držku. No a druhý problém je, že zapierame vôbec, že máme problém, že je nejaký hriech alebo to zlé, deštruktívno v našom živote. Takže pozrieme sa teraz na to, ako sa z tohto dá dostať von, ako môžeme ducha lásky a ducha života a ducha premenenia pustiť do ktorej oblasti a zistiť, že čo nám to tam vlastne chýba, čo nám ten hriech alebo tá zlá vec vlastne dáva do života, prečo sa toho ešte tak držíme, prečo na tom tak visíme a ako ho do toho pustiť, aby nás on naplnil a vyslobodil pre to, na čo nás stvoril, aby sme žili ten plný dizajn toho, kým sme v ňom. Tak poďme na to. Takže prvá vec, ktorú môžeme a vôbec potrebujeme urobiť, je priznať si pravdu a pravda ma oslobodí. Čiže priznám si, v čom mám problém. Niekedy to viem. Samozrejme, niekedy mi to druhý naznačia, alebo mi to už dlho niekto ukazuje. Niekedy je to o tom, že mám nejaký pretrvávajúci problém v živote a furt nejde preč. Tak je dobre sa začať pýtať, čo na to môže byť. Je možno niečo, čo s tým môže mať dočinenia aj ja nejakou vecou, ktorou si škodím. Je to možné, nemusí to tak vždy byť, ale je to možné. Takže treba sa pozrieť na pravdu, preskenovať a vôbec si priznať, že s čím mám problém. A úplne tak otvorene, úprimne pred sebou, pred Bohom a je dobré, keď máš ešte aj niekoho ďalšieho, s kým sa o tom vieš úprimne porozprávať, kto ťa za to neodsúdi samozrejme, ale kto je ochotný ti pomáhať sa z toho dostať. Potom druhá vec je vôbec si uvedomiť, čo mi to dáva. Lebo vždycky tá vec musí mať nejaký skrytý zisk, ináč by sme ju nerobili, že? Napríklad, keď sa vyzúrim, keď sa vynadávam, čo mi to dáva? Ach, cítim sa pri moci, cítim sa, že mám navrch, keď som s tým, cítim sa, že ja mám to právo, ja mám tú hodnotu, ja som ten dôležitý.
hej, alebo uľaví sa mi, lebo proste mám toľko stresu, že neviem čo s ním. Čiže identifikuj, čo ti to dáva a čo môže byť za tým, prečo to v skutočnosti robíš. Ďalší môže byť príklad, ja neviem, keď klameš, hej, čo je to, čo ti to dáva, no vyhneš sa tomu, vyhneš sa pravde, vyhneš sa zahambeniu, dáva ti to pocit, že obľubuješ nejakým statusom, získavaš pocit falošnej hodnoty, falošného statusu, falošnej morálnosti alebo úspešnosti alebo niečoho, hej, čo nemáš, ale aspoň to tak vyzerá, niečo, čo ti tam chýba v skutočnosti. Ja neviem, pozeraš to porno trebárs, čo ti to dáva? Máš pocit, že ťa tá žena teraz chce, že konečne si dôležitý, konečne si chcený, konečne to je, ty si ten tú vytúžený, úžasný, alebo si proste konečne oddychneš, lebo nevieš inak. Čo je zasa za týmto skryté, čo ti to dáva, čo ti chýba? Alebo ja neviem, keď každý víkend musíš chodiť chlastať a uchlastať sa do bezvedomia, prečo? No, ja neviem, čo ti to dáva pocit, že konečne si si oddychol, konečne si vypol, lebo nevieš inak, konečne si sám sebou, konečne sa uvoľnil od úzkosti a od hanby, hej, lebo zasa niekde nevieš byť sám sebou, nevieš si ani len pripustiť to, aký si a úprimne sa prejaviť. Čiže treba to proste skúmať, že priznám si to, že toto je to, čo robím, priznať si, že to vlastne robiť chcem, lebo niečo mi to dáva, čiže áno, prísť pred Boha s tým, že ja to vlastne chcem, ja mne to robí dobre, ja to chcem preto, lebo toto, lebo ja vlastne chcem to, čo mi to dáva, ja chcem tú vec, ktorá mi to prináša. A to je dôležité si uvedomiť, lebo tá vec, ktorú mi to prináša, je väčšinou dobrá. Ja väčšinou chcem tú dobrú vec, len ju získavam zlým spôsobom. A potom je to tá otázka, keď sa dostatočne úprimne pýtam, tak ma to privedie k tomu, že čo je to teda, čo mi vlastne chýba? Chýba mi pocit lásky, hodnoty, chýbajú mi vzťahy, chýba mi schopnosť si oddychnúť, lebo neviem, chýbajú mi hranice, keď sa strašne hnievam, chýba mi schopnosť sa postaviť za svoje potreby, vyjadriť veci, ktoré sa mi páčia, nepáčia, zastať sa sám seba, zdravo a normálne, nastaviť si to, čo potrebujem, chýba mi dôstojnosť, chýba mi sebavedomie, alebo chýba mi takéto prijatie sa, že sa viem prejaviť aj bez nejakej omamnej lhatky napríklad, že sa viem tešiť. Čiže otázka je, čo mi chýba. Pripusti si to. Samozrejme, potrebuješ aj túžiť po zmene, potrebuješ chcieť dobré veci, potrebuješ vedieť nielen, čo nechceš, ale čo chceš namiesto toho. Čo je tá vec, ktorú chceš získať? Lebo keď si budeš hovoriť, nemyslí na rúžového slona, nemyslí na rúžového slona, o, nechoď už hento pozerať, o, už nechlasci, už nerob hento, už nerob hento. No tak jasné, že to budeš robiť, lebo ty sa furt zamerievaš na to, čo nechceš. Ty sa musíš zamerať na to, dobre Bože, čo mi chceš dať namiesto toho? Dobre Pane, a kým sa chceš pre mňa stať? Takže len neopravuj staré, ale predovšetkým potrebuješ vidieť to nové, to, kým už si v Bohu, akú novú identitu do teba dal a ty to vlastne len vytesávaš z toho kameňa, ako keď Michelangelo hovoril, že toto nie je kameň, to je socha, ktorú ja z toho kameňa idem vyslobodiť. Takže ty už si vnútri nový, už máš od Boha novú identitu a potrebuješ len vyslobodiť od tých zlých starých návykov a od tých zamotaných vecí, ktoré v sebe máš. V zásade takmer všetko je to niekde o tom, že nám chýba láska, chýba nám prijatie, chýba nám ocenenie, úcta, základné vzťahy, základné citové potreby častokrát nemáme naplnené a nenaplňame si ich zdravým spôsobom. Ale ideme cez takúto cestu toho quick fix, rýchla, instantná gratifikácia, to, čo potrebujem, šup, nech ma to otupí, nech necítim tú bolesť. Ale cesta von je práve si priznať, čo je za tým, čo ma bolí a vyhľadať aj pomoc. To je ďalší krok, hľadaj pomoc. Niečo zvládneš sám, ale veľa vecí hlavne potrebuješ druhých. Z pravidla takmer vždy minimálne dobrého priateľa. Potrebuješ Boha skutočne do toho zavolať úprimne, nebyť v tom sám, nesnažiť sa o seba nápravu, seba opravenie. Veľakrát potrebuješ aj celú komunitu, niečo ako rodinu, lebo veľa tých vecí sa pokazilo v rodine a tých potrebuješ opraviť v rodine, minimálne v tej náhradnej rodine, čo je, by mala byť cirkev, keby bola teda taká, aká má byť, tak je to, to je v podstate rodina, to spoločenstvo ľudí, ktorí sa majú radi a ktorí ti pomáhajú a prijímajú ťa s tým, aký si pošahaný, lebo aj oni sú všetci pošahaní, ale sa nechávajú premieňať od slávy do slávy milujúcim Bohom, ktorý ich už teraz miluje a prijíma a aj preto je oni ťa milujú a prijímajú. Ale zároveň vedia, že tam nechcú zostať, pretože neostaneš predsa v tom, čo ti škodí a čo škodí ostatným. Veď o tom to je, že my máme tú slobodu byť tú milosť Božiu, že my nemusíme
zostávať v tom, aký sme. To je úžasná vec. Podľa mňa to je skvelá sloboda. Nemusím zostať, aký som. Som milovaná, aká som. Chvála Bohu. Už teraz. So všetkými pošahanosťami. Ale nemusím ostať, aká som. Nemusím zostať s tými vecami do konca svojho života, ktoré mi ubližujú alebo ubližujú druhým. Áno, pôjde to postupne, jedna po druhej, možno ešte na konci života ich bude stále, neviem koľko, ktoré budú chcieť ešte zmeniť, keď sa stretnem s Bohom úplne v tvárov tvár na 100% prežiarené jeho láskou. Teraz sa to postupne blíži, postupne opadávajú tie závoje. A čím viac ho poznávaš, čím viac sa mu vystavuješ tomu svetlu, tým viac si schopný prijať pravdy o sebe, tým viac si schopný sa pokoriť a povedať, potrebujem v tomto pomoc, Pane Bože, ja neviem ako, a si ochotný to hľadať a si ochotný prijať to naplnenie. Ja mám veľmi rada tie verše, mňa to provokuje, tie veci, že po tvojej pravici večná slasť. Ja hovorím, Bože, ja to chcem vidieť, to není len taký verš, prečítaj si ho v kostolíku. To je reálne miesto, tam je reálna Božia pravica a tam je reálna slasť. A ja tam chcem chodiť. A nie až keď zomrem. Ja tú slasť potrebujem už teraz, aby som mohla prežiť a nehľadala ju v kadečom možnom, čo mi bude škodiť a druhým ľuďom. Alebo tie veci, že je, Pán je môj pastier, nič mi nechýba, vodí ma po krásnych zelených pasienkach, dušu mi naplňuje, moja čaša preteká. To není zase len nejaká poézia, že prečítaj si na dobrú noc poéziu. To sú reálne miesta. My sa potrebujeme naučiť vojsť do blízkosti Božej tak a meditovať ten verž, dovtedy, dokým sa ti to neotvorí jak Narnia, jak ty zistíš, že sa ti otvoria dvere a ty si zrazu vnútri a zrazu si v tých pasienkoch a prežívaš, že tvoja čaša je naplnená a preteká. A zrazu tá bolesť alebo tá prázdnota, ktorú prežívaš, ona opadáva. A ty sa z toho zobudíš a zistíš, že ty už nepotrebuješ, teba už nelákajú tie veci, ktoré ťa lákali, už ich zrazu nepotrebuješ, pretože ty si zažil niečo skutočné. Tak kresťanstvo musí byť skutočné, náš vzťah s Bohom musí byť skutočný, ináč je to iba blá, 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 ináč je to len opresívne náboženstvo, ktoré naozaj nikoho, ale nikoho nezaujíma. My potrebujeme žiť skutočný vzťah s Bohom a potrebujeme sa stretať s tou substanciou, ktorá je za tým, s tými vecami, s tým duchom života, s tým, čo vypôsobí ovoci radosti, lásky, pokoja, dobrotivosti, trpezlivosti. Je napísané, že to Boh vypôsobuje v nás, že aj túžime a aj konáme, čo sa jemu páči. Čiže to je On v nás. Čiže nepokúšaj sa toto robiť len sám ako taký vlastný sebafix, napravenie sa, ale pozvi do toho Boha, pozvi seba do Boha, do vzťahu s Bohom, pozvi seba k Bohu a dovol si spočinuť v tom, že u ňoho je bohatstvo všetkého, u ňoho je plnosť všetkého a my túto plnosť potrebujeme sa naučiť prijímať. Takže čím viac poznáš jeho blízkosť, čím viac poznáš jeho útechu, on je duch tešiteľ, on je povzbudzovateľ, on je ten, čo sa za nás prihovára. On nie je ten, čo nás odsudzuje. Veď už nie je odsudenia pre tých, čo sú v Kristovi Ježišovi. Čiže ty si môžeš dovoliť byť autentický, byť úprimný, byť plne ľudský, odkryť svoju bolesť, odkryť aj tie zlé motívy, ktoré máš, lebo však Boh už o nich dávno vie. Jeho to nejako neprekvapilo, že moje nervy, to som netušil, že toto máš v srdci, no to je hrozné. Hej. On už dávno o tom vie, on ťa miluje stále rovnako, čiže nemusíš sa báť pred ním byť skutočný, odhaliť to, čo potrebuješ a nechať sa premeniť pravdou, pretože poznajte pravdu a ona vás vyslobodí a Ježiš je pravda. A poznajte syna, a kto pozná syna, ten je skutočne slobodný. Ale ako som aj minule hovorila, poznať syna, to neznamená, že naštudoval som si o Ježišovi, tak už ho poznám. Poznať syna, to je mať intimný pomer s ním, to je mať hlboké srdce, to je byť zraniteľný, to je byť plne odkrytý, aký si, aj s tým, čo nevieš, aj s tým, čo nechceš, aj s tým, čo sa ti nepáči, aj s tým, čo mu nerozumieš. A nechávať sa ním premeniť. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. A ja keď v niečom nie som presvedčená, tak to Bohu hovorím a klopem a hovorím, jak to je, ja to nevidím, ja to necítim, jak to je, ukáž mi to, tak ak tam je po tvojej pravici tá slasť, tak to musí byť. Ak sa môžem skryť v tôni tvojich krídel, tak tie krídla ja chcem zažiť.
a ja som ich už raz zažila. A je to úžasné, ale chcem to zažívať viac a viac a chcem sa to naučiť, ale to je to, to klopte, to je to klopte a hľadajte a proste, pretože keď budeš chcieť skutočné veci, tak tie skutočné veci k tebe prídu. Tak, toľko dneska k slobode a k tomu, ako Boh vidí slobodu, aby sme si slobodou mohli slúžiť v láske a aby sme plodili to, čo je dobré a plodili život. A ja vás pozývam do tejto slobody a samozrejme, že aj seba takisto. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.